Milí priatelia, vítam vás pri podcaste Božie slovo medzi nami, ktorý je venovaný vysvetleniu nedeľného evanjelia. Každú nedeľu vám chcem ponúknuť krátke zamyslenie nad Božím slovom, aby sme ho mohli lepšie pochopiť a nechať ho vstúpiť do nášho života. Volám sa František Trstenský a som spišský diecézny biskup. 21. jún, 12. nedeľa v cezročnom období. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Matúša. Ježiš povedal svojim apoštolom: Nebojte sa ľudí, lebo nič nie je skryté, čo by sa neodhalilo, a nič utajené, čo by sa neprezvedelo. Čo vám hovorím vo tme, hovorte na svetle, a čo počujete do ucha, rozhlasujte zo striech. Nebojte sa tých, čo zabíjajú telo, ale dušu zabiť nemôžu. Skôr sa bojte toho, ktorý môže i dušu, i telo zahubiť v pekle. Nepredávajú sa dva vrabce za halier, a predsa ani jeden z nich nepadne na zem bez vedomia vášho Otca. Vy však máte aj všetky vlasy na hlave spočítané. Nebojte sa teda, vy ste cenejší ako mnoho vrabcov. Každého, kto mňa vyzná pred ľuďmi, a ja vyznám pred svojím Otcom, ktorý je na nebesiach. Ale toho, kto mňa zaprie pred ľuďmi, a ja zapriem pred svojím Otcom, ktorý je na nebesiach. Milí priatelia, drahí bratia a sestry, veľmi sa teším, že si nachádzate cestu k tomuto môjmu podcastu, že si vždy vypočujete toto zamyslenie nad Božím slovom v nedeľu. Sú chvíle, keď človek cíti neistotu. Viete, stačí jedna správa, jedna diagnóza, jedno zlyhanie, alebo jedna životná skúška a všetko sa zmení úplne na ruby. Pokoj sa zmení na strach, na obavu. A poviem vám, strach je jednou z najsilnejších ľudských skúseností. A práve preto dnešné evanjelium znie tak aktuálne, lebo Pán Ježiš v ňom opakuje: nebojte sa, nebojte sa. Nie je náhoda, že to hovorí práve apoštolom, ktorých posiela do sveta. Vie totiž, že človek, ktorý chce žiť podľa evanjelia, skôr či neskôr zažije nepochopenie, odpor alebo výsmech. A predsa Pán Ježiš nechce, aby jeho učeníci žili v strachu. Nechce, aby sme žili v strachu, priatelia. Lebo strach zväzuje človeka, zatvára človeka. Viera ho otvára. A tak sa dnes pozrime na to, odkiaľ pramení táto kresťanská odvaha. Pán Ježiš začína slovami: niet nič skryté, čo by sa neodhalilo. Tieto slová hovoria o sile pravdy. Pravda sa nedá navždy ukryť. Vo svete sa často stáva, alebo zdá sa, že lož je silnejšia. Niekedy máme pocit, že spravodlivosť prehráva, že poctivosť dnes už nemá význam a že zlo zostáva aj tak nepotrestané. Ale Pán Ježiš pripomína, že pravda môže byť možno nejaký čas zatlačená do tmy, ale nikdy nebude porazená. To platí aj v duchovnom živote. Človek môže pred druhými skrývať svoju pravú tvár. Môže hrať rôzne masky, ale pred Pánom Bohom zostáva všetko otvorené. A zároveň je v tom aj nádej. Boh vidí dobro, tvoje dobro, tam, ktoré si možno nikto nevšimne. Vidí skrytú obetu matky. Vidí tichú modlitbu starého človeka. Vidí vernosť mladého človeka, ktorý zápasí, ale nevzdáva sa. Pred Bohom nič nezostane nepovšimnuté. A Pán Ježiš v tom dnešnom evanjeliu pokračuje a hovorí: čo vám hovorím vo tme, hovorte na svetle. To je výzva k odvahe. Kresťanská viera nie je iba súkromná záležitosť, uzatvorená medzi stenami kostola. Tak to už vôbec nie. Kristus chce, aby jeho svetlo vstupovalo do sveta. A dnes to nie je jednoduché.
žijeme v spoločnosti, kde často zaznieva v poriadku, ver, veď v poriadku, ale nechaj si tú vieru len pre seba. Vieš čo, o Bohu radšej nehovor. Nevyčnievaj, na čo mi tu nejaké svedectvo viery hovoríš. A viete čo? Niekedy si ako kresťania na to zvykneme. Ustúpime, začneme svoju vieru skrývať. Nie zo zlého úmyslu, možno zo strachu. Čo si o mne pomyslia? Asi budem vyzerať smiešne, budem odmietnutý. A viete, k čomu nás pozýva dnes Pán Ježiš? On nás nepozýva k agresivite, ale k autentickosti. Nemám byť kresťanom iba vtedy, keď je to pohodlné. Skutočné svedectvo viery, milí priatelia, často začína v jednoduchých veciach. Zostať čestný. Napríklad v úrade, keď vyplnieš veci. Podpisuješ zmluvy a tak ďalej. Zostaň čestný. Nehovor zle o druhom človeku. Odpusti. Pomôž. Priznaj sa k modlitbe. Prežehnaj sa pred jedlom v jedálni s priateľmi. Zachovaj si nádej aj tam, kde ostatní rezignujú. Takto sa učíme ako kresťania. Hovoriť na svetle. A potom Pán Ježiš vysvetľuje, alebo hovorí veľmi silnú vetu. Hovorí, nebojte sa tých, čo zabíjajú telo. Ježiš ide na koreň problému. Lebo veľakrát naše rozhodnutia ovláda strach. Strach zo straty, strach z kritiky, strach z neúspechu, strach z budúcnosti. Práve strach často človeka zväzuje. Bráni mu robiť dobro. Koľko ľudí dnes mlčí, hoci by mali povedať pravdu. Koľko ľudí neurobí správnu vec, lebo sa boja reakcie okolia. Ale Pán Ježiš nechce, aby človek žil paralizovaný obavami. On nechce, aby sme boli uzavretí. Ale to neznamená, že nemôžem a nemám cítiť strach. Aj apoštoli sa báli, aj svätí mali svoje zápasy. Odvaha totiž vôbec neznamená nemať strach. Odvaha znamená nedovoliť strachu, aby nás ovládol. A to dokáže iba človek, ktorý dôveruje Bohu viac, než svojim obavám. Páči sa mi jedna veta, že viete, čo to je odvaha? To je premodlený strach. Čo je to odvaha? Je to premodlený strach. A potom prichádza jedna z takých najnežnejších častí evanjelia. Pán Ježiš hovorí, máte aj všetky vlasy na hlave spočítané. To je obraz Božej blízkosti. Boh nás nepozná iba nejako tak všeobecne, nahrubo. Čo si sa mi matne o tebe zdá, hej? Čo si mi tvoja tvár pripomína. Tvojimi hlasmi znie povedové. Nás pozná Boh každého osobne. Boh pozná tvoje sklamania. Boh pozná tvoje zápasy. Boh počuje tvoje modlitby. Boh pozná tvoje slabosti. Boh pozná chvíle, keď sa usmievame navonok, ale vo vnútri trpíme. A preto Ježiš hovorí, nebojte sa. Človek nikdy nie je sám. Možno sa niekedy cítime zabudnutí, ale Boh na človeka nezabúda. Pre svet môžeš byť jeden z mnohých. Pre Boha si jedinečný. A na záver toho evanjelia Pán Ježiš hovorí, každý, kto mňa vyzná pred ľuďmi, a ja vyznám pred svojím Otcom, ktorý je na nebesiach. Tieto slová sú pozvaním k vernosti. Pán Ježiš túži po učeníkoch, ktorí sa za neho nehambia. Nehambíš sa za Ježiša? Možno dnes našťastie nejde v našej krajine o veľké prenasledovania, ale existujú iné druhy tlaku. Žiť tak, aby si vieru nechal iba pre seba. Pán Ježiš hovorí, neboj sa patriť Bohu aj navonok. A niekedy stačí, milí priatelia, tak málo,
Prežehnaj sa. Priznaj sa, že ideš do kostola. Zastav sa pri človeku, ktorého ostatní obchádzajú. Postav sa za pravdu. Zostaň verný evanjeliu. Lebo práve v maličkostiach rastie odvaha viery. Milí priatelia, drahí bratia a sestry, dnešné evanjelium nám neprináša lacné uistenie, že život bude jednoduchý, je to také easy, všetko pôjde v poriadku, pijanko. Dnešné evanjelium prináša niečo hlbšie. Istotu, že Boh je s nami. A preto kresťan nemusí žiť v otroctve strachu. Pán Ježiš dnes hovorí každému z nás, aj tebe, neboj sa. Neboj sa budúcnosti. Neboj sa svojej slabosti. Neboj sa byť mojím učeníkom. Lebo ten, kto dôveruje Bohu, nikdy nekráča sám. A tak vás na záver pozývam ku takejto krátkej modlitbe. Pane Ježišu, Ty poznáš všetky moje obavy a neistoty. Ďakujem Ti, že ma v dnešnom evanjeliu učíš dôverovať viac Tebe, než vlastnému strachu. Daj mi odvahu žiť podľa evanjelia, aj keď to nie je jednoduché. Nauč ma nebáť sa pravdy, nebáť sa dobra a nebáť sa priznať sa k Tebe. A keď budem slabý, pripomeň mi, že som v rukách nebeského Otca, ktorý ma nikdy neopustí. Nech nás Božie slovo, ktoré sme dnes počuli, posilňuje vo viere, vnáša svetlo do našich rozhodnutí a sprevádza nás v každodennom živote. Prajem vám požehnanú nedeľu a pokojný týždeň.